Vyšetrujeme dve vraždy a jeden únos vo Frederiksbergu. Možno to súvisí s tým, čo sa stalo v 79. Uniesli vás. Ak je to ten istý vrah ako kedysi, budeme potrebovať vašu pomoc. Zbavuje sa obeti na miestach bojov, aj keď je to veľký risk. Sú to pamätné miesta. Chce tým povedať niečo dôležité. Štyri ženy nezvestné a nikto si nevšimne auto? Je šanca, že tie dve ešte žijú. Myšlienky vraha. V sobotu o 20.10 na Wow.